Federální hokejová liga měla dnes na pořadu jediné předehrávané utkání 8. kola. Slovan dnes 4 razy viedol. Po prvý raz v 6. minúte, keď Dornič prevzal puk od Ondrejíčku, dal do tandemu Ščepkovi a ten otvoril skóre. Košice vyrovnali v 11. minúte z hokejky Žabku, ktorý dostal ideálny pas od Bartánusa na červené a nedal Michálekovi šancu. Už v 2. minúte 2. tretiny potešil 3139 platiacich divákov Horvát. Pohotovo zúročil prihrávku Ivku spoza brány 2-1. O 5 minút bolo znovu vyrovnané. Vystrelený puk domáci obranca Weber nezachytil. Pri mantineli sa prepasíroval Belas, prihral Petrovi Zúbekovi a ten dal na 2-2. Po polovici stretnutia Slovan zvýšil úsilie a oplatilo sa. Sýkora priťukol Peteovi 3-2. Všade bol libavie využiť aj náhodu. Vďaka jeho dôrazu znovu východniari vyrovnali na 3-3. Začiatok 16. minúty 2. tretiny priniesol znovu nádej Belasi. Mladý ofenzívny obranca Mosnár korunoval aktivitu Rusňáka. Slovan viedol 4-3. Ale len do 20. minúty 2. tretiny Veselovský a Liba vypracovali tzv. Čistú šancu Mižíkovi a po 40 minútach bolo 4-4. Po zrážke s Petrom Zúbekom musel odísť do nemocnice košický obranca Krajč. Jeho spoluhráči mu však v 2. minúte predĺženia urobili radosť. O víťazstve hostí rozhodol Mižík po akcii kapitána mužstva Veselovského. Košice vyhrali na Slovane 5-4. Ostatné zápasy 8. kola sa hrajú zajtra.